prvom dieli. Vítam vás pri prvom dieli hry Minecraft na serveri Survival Games pri hre Hide and Seek. V tejto hre ide o to, aby seekery našli hiderov. Je to vlastne schovávačka. Hidery sú premenení za náhodné bloky, ktoré seekery hľadajú. Keď seeker nájde hidera, zabije ho a ten hider sa stane seekerom. Tak, dúfam, že sa vám tento diel bude páčiť a poprosím vás o veľa odobraní. Ja som práve Mossy Cobblestone a čakám, kým ma nájdu seekery. No, hiderom ide o to, aby ich seekery nenašli do limitu, do časového limitu a seekery musia zase hiderov do časového limitu nájsť. Nič ťažké. Toto čakanie nenávidím. Ale musíte mať pevné nervy, keď to chcete hrať. Čakať 200 sekúnd a a nič nerobiť. Je to nuda, ale stojí to za to. Sem nenápadnej, haha. Tu vpravo vám ukazuje časový limit, čo ste, koľko je hiderov a koľko seekerov. A som seeker. Pokúsim sa nájsť čo najviac hiderov. Hidery môžu byť prevtelené iba za bloky chest, anvil, wood, wool, log, fence. Pardon za tie bugy, ale neviem prečo mi to takto ide. Môžu byť ešte knižnica, bookshelf, no bookshelf je knižnica. Bože. Najhoršie je, keď sú hráči prevtelení za plot. Plot sa hľada veľmi ťažko. Tak ešte som nenašiel žiadneho hidera. To je škoda.
Môžem šprintovať. Vôbec neviem, prečo mi to takto buguje. Zvyčajne sa mi to nedieje. Ale nie. Toto už je príliš. Tak, toto neviem, prečo je to tak bugnuté, lebo tento plot tu vôbec nepatrí. No, čo už, nevadí. Do konca hry je ešte 100 sekúnd a Hydrov je ešte 6. No tak, táto hra už ma vôbec nebaví, lebo to hľadanie je ukrutné. Niečo ma zabíja. Už je posledných 30 sekúnd. A hydry sú stále 6. Takže toto kolo asi Sikny nevyhrajú. Nevadí, smola. Nestáva sa často, aby vyhrali Sikry. A je tu koniec. Tak, ja sa s vami pre tento diel lúčim a dúfajme, že tu budeme mať na budúceho tajného hostia. Ahoj.